V sobotu sa na futbalovom ihrisku v Turčianskych Kľačanoch konal už 10. ročník nielen vydareného, ale aj mimoriadne obľúbeného podujatia Kľačianska podkova. A o tom, že pre diváka ide naozaj o mimoriadne atraktívne podujatie, hovorí aj skutočnosť, že napriek sobotnejšej treskúcej zime, to množstvo návštevníkov, ktoré na Kľačiansku podkovu aj v tomto roku prišlo, nám v tom najlepšom slova zmysle vyrazilo dých. Žiadne prekvapenie to ale nebolo pre dušu tohto podujatia, Lenku Mahutovú, ktorá ani na chvíľu o bohatej účasti nepochybovala. Verila som. Ja viem, že ľudia milujú tieto zvieratka, ja viem, že ľudia majú radi ťažné kone a proste áno, splnilo sa to, čo sme všetci asi prijali, že naozaj aj ľudia prišli, aj koníky prišli, aj zima prišla, aj sneh prišiel. Slniečko je tu, čo viac si prijať, nádhera. A s týmito slovami sa naozaj nedá nič iné ako stotožniť, lebo napriek extrémne nízkym teplotám, očiam sa ponúkala priam nebeská scenéria. Nádherné ťažné kone na bielom vrzgajúcom snehu, poháňané furmanmi zo všetkých kútov Slovenska ba aj zahraničia. Z Čiech, z Poľska a zo Slovenska. Z Poľska dneska nesúťažia, prišli len pozrieť. Pravdepodobne tá zima ich troška zaskočila, ale furmani nesklamali, sú tu aj so svojimi koničkami. Z Prievidze. Áno. Dobre, tak zrejme máte asi aj vzťah nejaký ku koníkom, alebo možno, že k takýmto podujatiam. Tak mne sa koníky ako celkové ľúbia. Čo hovoríte na to, že máme v Martine, alebo teda respektíve tu v Kľačanoch takéto podujatie? No tak veľmi sa mi to ľúbi, že sú ľudia tu trošku takí akční a neuzavretí do seba. Som robil na koniach, tam ma to baví, viete. Čo teda hovoriť? Na koli som robil Orav aj v hore. Takže taká zima furmanov odradiť nemôže však? Môže, nie. Krásne to tu, pekne. A zima musím aj v hore, keď aj udrelo tiež. Zažijú si zimu. A keď musia tú reťaz zapnúť, ako škávam ostane na reťazi? Ja nemám slovo, je to krásne. Po 10 rokoch sme konečne na snehu a keď mi niekto volal počas týchto dní, že a bude sa to konať, keď je taká veľká zima. No kedy má byť zima, ak nie v januári? Hádam, nie v auguste. Myšlienka na zorganizovanie vôbec prvého ročníka Kľačianskej podkovy sa zrodila ešte v roku 2004. Milovala som kone, milujem ich a budem ich milovať navždy. To sú slova sympatickej Lenky, vášnivej furmanky, ktorá chcela túto svoju veľkú lásku a vášeň priblížiť aj mnohým ďalším a bojovať za ozajstnú renesanciu furmanstva. To nedokážem asi ani povedať, že prečo, to je diagnóza podľa mňa, alebo s tým sa človek musí narodiť. Je to tak. Čo mi je tá Kľačianska podková iná, ako bola v predchádzajúcich rokoch, teda ak je, okrem toho, že je tu obrovské množstvo? Aha, železný kôň Kuba. Nádherné zvieratko, úžasný koník. Dnes je úplne špeciálna v tom, že prišli medzi nás Belgičani, ktorí po 100 rokoch do Európy doviezli naspäť z Ameriky kone. A my tie dva kusy máme tu na, takže to mi je úplne mega špeciálna. Dobre, koníky, hlavne tie koníky, tie sú úžasné, to je niečo nádherné, no. Ale potom aj tá pekná atmosféra je tu a myslím si, že no, vyšlo to úplne super, ale tie koníky sú úžasné. Okrem množstva divákov zo všetkých kútov Slovenska na podujatí nechýbali ani mnohí hostia. Za všetkých spomeňme ministerku pôdohospodárstva Gabrielu Matečnú, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Štefana Zelníka, ale aj poslanca Martinského mestského zastupiteľstva Zdenka Kozáka, ktorý mimochodom výrazne pomohol pri organizácii aj tohto ročného podujatia. Ja musím povedať na začiatok, že keď sme to Zelenko začali obnovať túto akciu, ktorá má svoju tradíciu minulý rok, ani sa nám nesnívalo, ktorá nás príde pozrieť, ale začnem od začiatku. Ja si dovolím privítať všetkých fanúšikov, môžeme povedať pomaličky už tohto konského športu. Vaše furmanské remeslo, musím povedať, si veľmi vážim, pretože môj dedo, narodený bol v roku 1906, pracoval v lese ako furman. Čiže to bol veľký dôvod, prečo som tu prišla povzbudiť túto akciu a musím povedať vďaka týmto nadšencom a nadšeným ľuďom a vám veľmi pekne aj počasie zahralo. Ja by som chcela ešte raz poďakovať organizátorom, poďakovať účastníkom, že takáto tradičná akcia pripomína všetkým ľuďom, ktorí majú radi prírodu, ktorí majú radi poľnohospodárstvo, ako žili naši ľudia, ako žili naši rodičia, starí rodičia, ako sa vie žiť dnes. Keďže začiatok roka, drahí Turčania, drahí súťažiaci, milí návštevníci, prajem vám, milí predsedníctva Slovenskej národnej strany, šťastie,
rodinnú pohodu. Všetko aj sa vám splnilo v tomto roku, ale najmä želám vám pevné, pevné zdravie. Nad hlavou nám krúži už helikoptera, máme teda helikopteru pripravenú, máme pripravenú psie záprahy, konské záprahy, vozenie na poníkoch, počas celého dňa atrakcie, počas celého dňa program, hromadu stánkov s občerstvením, s ľudovými reveslami, takže naozaj návštevníci si môžu prísť na svoje. Lenka Mahutová môže byť maximálne spokojná. Ja som veľmi spokojná, dúfam, že sa nikomu nič nestane a ten tím organizačný, čo je okolo mňa, to sú proste špičkoví ľudia, naozaj profesionáli, ďakujem.